Ahojte všetci, vítam vás pri prvom dieli Let's Play Minecraft Survival Single Player Survival. Moje meno je Jay a budem vás sprevádzať celým týmto cirkusom, alebo celou touto hrou, celou touto kariérou, celou týmto survivalom. Chcel by som vám podotknúť samozrejme na začiatok, že nie som žiadny profi player, teda dúfam, že sa spolu zasmejeme a že sa niečo spolu naučíme, keďže ja toho veľa v Minecrafte neviem, ale myslím si, že práve preto by som mohol robiť takéto videá, robiť ich s vami a robiť ich hlavne pre vás, keďže som viac menej amatér a neviem, ako sa niektoré veci robia a ako sa dá prežiť takýto survival. Čiže prvý diel bude slúžiť taký dosť informatívny, naplno začneme až od druhého dielu, čiže momentálne vás budem iba oboznamovať s tým, ako by som chcel, aby to všetko prebiehalo. Čiže poďme na to, neviem, urobíme si zatiaľ asi iba crafting table a budem popri tom rozprávať, čiže moje rozprávanie nebude mať žiadny súvis s tým, čo vlastne robím v Minecrafte teraz ako vo videu. Čiže na začiatok chcem sa ospravedlniť za tie lagy, ktoré vidíte, že mám, alebo ich budem možno aj mať niekoľko ďalších častí. Z toho dôvodu, že tá mašina, na ktorej ja natáčam, nie je dostatočne výkonná, alebo nie dostatočne výkonná, ale vždycky keď kamerujem, tak mi to neskutočne laguje. Čo môžete vidieť aj teraz, no ale je to ináč podľa mňa v pohode a snad to nejako prežijeme, snad sa aj zasmejeme trošička. A dúfam, že budem robiť čo najlepšie výsledky na to, aby ste neboli sklamaní z toho, že ste stratili nejaký ten čas svojho života pozeraním na toto video. Vidíte, že mám svoj vlastný skin, ktorý bude stiahnuteľný do videa, teda link dám do popisu videa. Ak sa vám tento skin páči, samozrejme každý krát, čo zmením svoj skin, tak ho budem dávať krásne do popisu videa, aby ste si ho mohli stiahnuť, ak sa vám bude páčiť. Čiže poďme na to, dáme si zatiaľ nejaké drevo. Čo by som ešte vám mohol povedať o tom, čo budem robiť? No samozrejme, takou základnou vecou, ktorú vám chcem oznámiť, aby ste neboli potom neskôr sklamaní, je to, že skipujem to, ako robím bane, alebo ako získavam napríklad taký kameň a železo a ináč takéto veci. Pretože neviem prečo, aj napriek tomu, že môj počítač nie je na tom až tak najhoršie s výkonom, tak mi neskutočne hra laguje práve keď robím bane. A druhou vecou je to, že pri robení baní vznikajú nejaké takí mobovia, ktorí robia neskutočne veľký damage a ich nemám rád. A vzhľadom k tomu, že nie som zrovna hráč, ktorý má rád PvP, alebo ktorý rád bojuje s mečom a s lukom, ale radšej si robím tie vlastne stavby a takéto veci, tak to budem radšej skipovať, jednak je to zdĺhavé a jednak si myslím, že to nie je pre nikoho podstatné. Samozrejme takéto veci, keď pojeme po diamanty, alebo budeme robiť nejaké diamanty, železnice a tak toto nebudem určite skipovať. Ďalšou takou vecou je spanie. Neviem prečo sa to deje, neviem či sa to deje viacerým ľuďom alebo iba mne. Ja som sa stretol s niektorými ľuďmi, alebo rozprával som sa s niektorými ľuďmi, ktorým to robí tiež a ide o to, že keď idem spať, alebo si láhnem vlastne do postele a natáčam, tak mi hra sa zasekne, alebo začne lagovať a je to potom ťažké celé ako zredukovať na to, aby všetko fungovalo tak, ako má. Čiže budem sa to snažiť nejakým spôsobom takisto skipovať. Snáď dúfam postupom času, keď by sme už získali nejakú tú audienciu a mali by sme nejaký zástup ľudí za sebou, tak možno by sa podarilo nejako to vyriešiť, možno novým strojom alebo nejak inač, uvidíme. Dúfam, že sa za to na mňa nebudete hnevať, aj keď podľa mňa nie je pre nikoho zaujímavé spanie. Čiže na tomto mieste, kde teraz zrúbem drevo, budeme mať svoj Minecraft alebo budeme mať svoj survival. Nebudeme sa presúvať nikam inám. Budeme hrať tu na tejto dá sa povedať planine, kde je podľa mňa celkom dosť stromov a je to tu celkom pekné, nie je to ani žiadne horisté alebo nejaká džungla alebo niečo. Keď som si založil vlastne novú kariéru, alebo teda nový save, tak ma to spálno niekde do nejakého čudného lesa, kde bol sám sneh a to sa mi veľmi nepáčilo. Poďme si urobiť crafting table zatiaľ. To sa mi veľmi nepáčilo, čiže som sa rozhodol, že pohľadám nejaké krajšie miesto. Tak som takto pátral, prišiel som do džungle, tam sa mi to vôbec nepáčilo, aj keď som si myslel spočiatku, že by sa to aj celkom dalo v džungli, ale zase je tam veľký problém toho, že tam hrozí veľké riziko toho, že sa mi niečo podpálí, čo veľmi, veľmi nechcem, lebo predsa povedzme si úprimne, keď vám zhorí dom, tak je to dosť veľká katastrofa. No ale to by sa podľa mňa dalo vyriešiť
aj keď, neviem, nemám rád osobne džunglu, tak som sa rozhodol ísť ďalej, dostal som sa na púšť, čo by tiež nebol celkom zlý nápad postaviť tam dom, ale keďže vidíte, že piesok máme aj tu, tak som si povedal, prečo na púšti, keď tam nie sú žiadne stromy, budem musieť zbytočne ďaleko chodiť a dom si nechcem stavať zo žiadneho piesku, ale pekne z dreva alebo z kameňa. Tak som si to urobil takto. Poďme sa pozrieť, že tu na túto plošinu, keď som zvyšší bol, lebo tu na tejto plošine, kde sme, tak je to také čudné do zospodu. Skúšal som si v začiatku ešte pred natáčaním tu niečo kopať a vznikajú vlastne tu dole, ako na tom mieste, kde stojíme, tam sú rôzne takéto vyhlbiny, alebo proste nie je ten priestor vyplnený blokmi, čo je také dosť čudné, no ale to nevadí. Neviem, asi si urobím z začiatku základné nástroje, lebo sa začína stmievať a to sa mi veľmi nepáči. Ale rozmýšľam, mohli by sme si urobiť nástroje, ale nepôjdeme spať, zostaneme asi takto celú noc hore a trošička preskúmame priestor okolo nás. No, aby som pokračoval k tomu hľadaniu miesta, tak som išiel spúšťať ďalej, samozrejme. Pozeral som sa, kde by sa čo dalo a nakoniec som našiel takéto planiny, kde neboli stromy, čo sa mi veľmi nepačilo, ale nakoniec asi po nejakých 30 minútach strávených na týchto zelených poliach, alebo ako by som to nazval, som našiel na okraji úplne miesto, kde bolo veľa stromov. Tak som si povedal, dobre, začneme tu, sú tu aj stromy, je tu rovina, nie sú tu žiadne veľké kopce alebo niečo, tak začneme tu. No už je tma, to sa mi veľmi nepáči. Ináč, ak by ste mali niekedy problém s tým, že nevidíte, čo tam hrám, že jednoducho video je strašne tmavé, tak si z toho nič nerobte, lebo ja vidím. Vidím síce dosť ťažko, no ale vidím a dúfam, že to nikomu nebude tak strašne vadiť a pri najhoršom si to skipnete. Baňach sa nemusíte bať, že by ste nič nevideli, pretože tam to budem samozrejme všetko osvetľovať torčami. No tak poďme, začal som si robiť nástroje už nejaké tie. Máme tam sekeru, lopatu, krompač a ešte treba nám meč, samozrejme. Neviem, poďme sa zďaliť stať, ale mám taký pocit, že tu sa naspavnuje dosť veľa mobov a to by som nechcel. Nechcel by som byť zabitý hneď z začiatku, lebo nemám ani posteľ robenú. Tak poďme niekde inde. Ja nevidím teraz vôbec absolútne nič. Ja sa skúsim pozrieť trošička, že čo tu je. Musíte mi chvíľočku dať čas. Ja to nájdem. Poďme sa pozrieť. Poďme sa hop, ty hovedo. A mám ťa, dobre. Poďme sa pozrieť, kde to vlastne, čo tu je. Ja som si všimol, že tam vlastne na tých okrajoch je už nejaký piesok, tak sa poďme tam pozrieť. Piesok využijeme určite na drevo. Aha, ovečka. Je to ovečka. Dobre, super, vlna sa nám zíde, vlna je veľmi dobrá. Ďalšia ovečka, Bob. Ovečka, pôjdeš aj ty dole. Tak, vyzerá to tu celkom v pohode. Ináč, myslím si, že som našiel dosť dobré miesto za mnou, alebo teda tam, kde je more, tak tam už nič iné není vzadu, čiže sme prakticky na okraji mapy, čo je celkom dobre, lebo tu je veľa vody, je tu veľa roviny a tak ďalej. Čiže ešte aby som sa vrátil, ako som povedal, táto časť bude taká informatívna. Neviem, chcel by som vás oboznámiť, prečo mám vlastne lagy, a zombíci sú tam už, no ja som to hovoril. Prečo mám lagy? Ja sám neviem, prečo mám lagy, keďže môj stroj nie je zrovna najhorší, nie je ani najlepší, ale nie je zrovna ani najhorší. Ako hrávam na tom Modern Warfare 3, hrávam na tom Battlefield 3, Medal of Honor Warfighter na vysokých rozlišeniach, alebo teda na vysokých nastaveniach grafiky a všetko mi fičí úplne v pohode a zapnem Minecraft, tak mám takisto veľmi dobre celkom všetko nastavenie a potom mi to zrazu nejakým spôsobom seka, keď natáčam, čo sa mi veľmi nepáči. No ale čo s tým zrobíme? Čiže čo by sme tu ešte mohli? Tu by sme už asi nemohli nič urobiť. Tu už asi nič, lebo tu nie je vôbec nič, tu je iba ten piesok. Čiže sme si zobrali nejaký piesok teraz za sebou. A asi nie. Asi to tak nezrobíme. No pozrite sa, mám 34, 35 až 40 fps ako kde. A keď nahrávam, tak mám okolo 110. A neviem prečo to takto robí, ale už budeme končiť, lebo nám končí video za chvíľočku. Budeme robiť 10 minútové videá všetky. Takže to by bolo asi všetko pre dneska, tak ja sa pomaly s vami budem lúčiť. A nezabudnite si zapnúť druhú časť. Ahojte, čaute.